Ale ako sa vy pozeráte, pán doktor, na to, že túto riešenie toho, že máme málo ľudí v zdravotníctve, je, že teda budeme dostavou príjmať Ukrajincov. A údajne, ak stratí doklady, že stačí čestné prehlásenie, že je lekár. No, presne, toto je veľmi nebezpečná vec. No, ale lebo ja nepočujem... Ja nepočujem teda odborové združenia lekárov alebo zdravotných sestier, že by kričali, že pozor, že toto môže byť nebezpečné. Je ticho? No, Slovenské odborové zväzy lekárov a zdravotníkov sú tak prepojené na politikov, to sa zbytočne k ním vyjadrovať. Takže to je škoda slov. To sú politicky nominovaní ľudia, politické babky, ktorí si tam dosadili politici a tí zastávajú záujmy zdravotníkov a lekárov a zastávajú ich nie v prospech tých lekárov a zdravotníkov, ale prospech politických strán. Takže tam je to zbytočné o tom hovoriť. Ale napríklad v Česku, Česko je toho príkladom, tam to chceli tiež politici schváliť, že vlastne dá sa čestné prehlásenie a keď niekto povie, že je lekár a má nejaký falošne získaný titul lekára na Ukrajine, tak bude robiť lekára. Ale tamto odborové organizácie odmietli a vyžaduje sa aj jazyková skúška, vyžaduje sa aj preskúšanie zo základných predmetov a základných vedomostí z medicíny. A je to aj z toho dôvodu, že v prípade, ako v Česku sa už vyskytlo viacero prípadov Ukrajincov, ktorí tam prišli, mali mať 10 rokov prax z radiológie a nevedeli ani sonograf do ruky chytiť. Viete, takže oni si už uvedomujú, že tam tá korupcia je obrovská, tí ľudia, aj tie zdravotné sestry, tie tituly nemusia mať žiadnu prax. Je to obrovské ohrozenie pacientov. Lebo aj tu na Slovensku, keď si zoberiete sestra, tu musí mať vysokú školu, jednu, druhú, tretiu, inak platovo je niekde zaradená, teraz niekto príde a hotová. Ten istý plat, ale podmienky úplne iné. Takisto, ako k tomu prídu sestry, ktoré si krvopotne teda tú svoju, to svoje všetko splnili, že si urobili tie vysoké školy. Veď toto ja neviem, ale tu ideme klásť nejaký nárok na zdravotný personál, ale v tomto prípade je nám to jedno? To ozaj si zoženiem. Ja ukrajinský pás, prídem sem, čestne vyhlasím, že som gynekológ a Jimmy Hope Giovanna. No napríklad, taký, keď hovoríte o tom páse, tak mal som také skúsenosti s viacerými Ukrajincami, že našli sa pri nich 3 pásy a všetky platné. Takže to je... Hovorím, to ľudia sa ani nepredstavujú, čo všetko je možné na Ukrajine, to je krajina neobmedzených možností, keď chcete proste páchať nejakú kriminalitu, trestnú činnosť, tak Ukrajina je teraz raj toho. A nielen Ukrajina, že samozrejme, že aj Rusko, to je vzájomne popreviazané. Ono síce ľudia sa voči sebe štvú, ale tam tá mafia, tie zločinecké organizácie, oligarchovia, či už Ukrajina, Ruska to spolu spolupracuje, to je... No a čo sa týka tých sestier, no samozrejme, ja mám tiež viacero takých pacientiek, oni sú z toho frustrované, to ešte viacej prehlbuje a v respektíve zhoršuje tie ich psychické problémy, ktoré majú, lebo je to krivda, je to neférové voči tým ľuďom, ktorí tu pracujú niekoľko 10 ročí a štát im takto hádže kolena pod nohy a čo ešte.